Víkend sa nám pomaličky končí a mne by nedalo ukázať tie drobnosti, ktoré mi došli poštou. Ja som zverejňoval nejaké tie fotky, ale tie fotky to je nič. To mi prišlo od Miloslava, aspoň si myslím, že je to Miloslav, dúfam, že je. Došli mi elektronky a to také druhý, že PL 82. Proste také všetko ospejí 88, ale to je parádne. To v tých prímačoch to sa nepohnem, či už sú nové alebo použité. Nech to čert vezme. Nie je to šumafúk, nakoľko my vieme, že my ich zúžitkujeme. Pre nás si vždycky nájdu miesto. Alebo my si pre ne nájdeme miesto, to by bolo asi lepší. 504. Proste to celý set týchto elektronok a nie je, že jeden kús. Došlo to parádne, došlo to v celku, došlo to v pohode, nerozbilo sa nič. Ja som za to strašne vďačný. Toto je presne to, čo ja potrebujem, ale už je tu veľká výstraha a budem musieť si dávať na to bacha, že si budem musieť nájsť nejaký systém, ako si ich uložím. Už možno podľa toho prvotného pomenovania PL, EL, aspoň aby som mal tu ten smer, keď budem hľadať nejakú elektronku, lebo ono takto je tu pekne, tu mám sáčku, tam mám sáčku, tam mám v krabičke, tam mám samostatne a zrazu zistím, že síce možno ju aj mám, ale kde je? Tak začneme to trošku katalogizovať, to bude lepšie. A uložíme si ich podľa nejakého zmyslu, podľa nejakého efektu. Okrem toho, mi prišla ešte jedna sakra dôležitá vec. A tuto sú ešte lampy do zesilovače, jo. Toto je tiež dôležitá vec. Ono, nie je tu naša L11, bohužiaľ, až tak ďaleko byť nemôžeme. Ale sú tu naozaj lampy, ktoré boli použité v zosilovačoch z toho obdobia. A plus naše obľúbené, to je EF22 sa mi zdá. Áno, EF22 a je tu aj nejaká EBL, EBL21. My máme aj UBL-ku. Vlastne toto všetko je perfektne použiteľné, veď to nemám o čom. To stačí šáhnuť na prvý tranzistor, ktorý máte v dosahu a ktorý je ešte v dnešnej dobe aj v rozumnej cene a bez tých elektronok. Čo? To nič neurobíte, bohužiaľ, nezatnete. Ale mňa taká viacej vec, čo ma veľmi potešila tiež, okrem iného, je toto. A toto naozaj nabehalo kilometrov po tomto našom krátkom malom štáte. A tu nám máme také vzácnosti, máme tu úžasné veci. Napríklad takýto primár do VNK. Z typovej rady tej, ktorá je použitá aj v tej našej Aurore. A si všimnite, že už tam nie je použitý vosk. Je to vlastne len v takom vzduchovom izolante. Ale je. A i keď ten primár podľa všetkého neodchádza tak často, ako ten sekundár. Inak je zvláštne. Ja furt, keď poviem slovo primáč, očakávam ten vstup, takže nejaký 230 V a sekundár niečo malé, 24 V. Ale tu je to trošku naopak. Ten transformátor nám trošku funguje opačným smerom. Tak ten primár, je to nižšie napätie a ten sekundár je vlastne táto časť. Tu už vidíme klobúčik na DIčku 86,7, už asi v tej dobe sedmičku. Plus sú tu vyvedené vynutia toho jednotlivé vynutia z toho sekundáru. A táto cievka by mala vraj byť nová. Už či je nová alebo použitá, dôležité je, aby bola funkčná. Lebo toto je to podľa všetkého, čo nás drží v tej Aurore. Takže ja asi možno potom, ak dotočím túto drobnosť, si zoberiem tú Auroru na stôl a dokončím ju. Lebo teraz tak smutne túto sa pometuje po dielni, po izbe a zavádza všetkému, čo chcem zložiť. Všade narážam na tú Auroru. A to len z dôvodu, že to je otvorené, to venko mám vytiahnuté vonka, takže bola by blbosť nepokračovať.
A to nebolo všetko, ešte našiel zo pár elektronok, ktoré nám agiste pomôžu. Ja nemám z toho obavy. Dokonca je tu popísané tou fixkou, našou obľúbenou, že EF80-ky, no, to sú elektronky, čo idú na tony, doslovne. A môžete naraziť, tak ako aj mne sa stalo, napríklad tej 4000 jednotke C-čku, že síce mám televízor, ale je bez jedinej elektronky. Tam neostalo nič. Všetko, čo bolo v vzornom poli, je preč. Chvála Bohu, VN-ko nebolo v vzornom poli. Plus jedna elektronka schovaná za VN-kom. Takže narazíte na takýto televízor, čo si takto myslí, že trhne Majland na týchto elektronkách. A bude vám ich treba tam osadiť. A tie EF80-ky, to ide v strašnom množstve. Tie sú dosť využívané v tých čierno-bielých príjimačoch. A my zase, keď budeme mať rozchodený nejaký z tých televízorov, rady alebo čohokoľvek, vieme si zároveň otestovať tie elektronky. Keďže ja tester na elektronky nemám, aj keď už mi prišli dve návrhy, ako to urobiť inteligentne aj menej inteligentne, len to by som nesmel byť taký lenivý minimálne v tomto hobby, lebo to, že vraj tí, čo to majú ako extrémne hobby, že tí idú do mŕtva. No ja až do takého mŕtva nejdem, ja si radšej dám kávu a zapálim si. Ale myslím si, že aj takýmto testom, výmenou za funkčnú vec, sa dá zistiť veľa a dá sa zistiť funkčnosť danej elektronky. Sice ja neviem, akú má silu, akú má priepustnosť a iné veci, ale viem, či je použiteľná v tom danom obvode, alebo nie je. Dobre. Takže máme takéto úžasné veci. No, no dobre. Tak uvidím a myslím si, že toto sa využije už v blízkej dobe, aby sme vedeli si uzavrieť nejaký ten projektík, ktorý tu máme rozrobený.